10 faktov o Brawlerovi Fang. Poďme na ne. Ešte pred začiatkom videa vás chcem iba upozorniť, že založil som si vlastný klub, volá sa Mižofa Family a môžete sa okamžite teraz pripojiť. Je tam maximálny vstup od 2000 trofejí a budem rád, keď sa pripojíte. Ideme na video. Prvý fakt. Fang je majster bojových umení. Fang je postava inšpirovaná kung fu a akčnými filmami. Jeho útok vyzerajú ako filmové kopy. Druhý fakt. Pracuje v kine. V lore hry Fang pracuje v kine a predáva popcorn. Preto v jeho animáciách často vidno popcorn. Tretí fakt. Jeho útok je kop. Jeho hlavný útok je silný kop nohou. Keď netrafí nepriateľa, z kopa sa stane projektil. Letí topánka. Štvrtý fakt. Topánka ako projektil. Ak Fang nikoho netrafí zblízka, kopnutá topánka letí ďalej a môže zasiahnuť nepriateľa na diaľku. Napríklad takto. Fakt číslo 5. Super schopnosť skáče medzi nepriateľmi. Jeho útok Fresh Kicks mu dovolí preskakovať z jedného nepriateľa na druhého. Bol v minulosti Chromatic Brawler. Keď vyšiel do hry, Fang patril medzi Chromatic Brawlerov, ktorí získali cez Brawl Pass. Ale postupom času sa v update zmenil na Mythic. Fakt číslo 7. Je veľmi silný proti skupinám. Ak sú nepriatelia blízko sebe, Fang môže zasiahnuť jedným super útokom zasiahnuť viac hráčov naraz. To sme si tu už ukazovali. Presne takto. Fakt číslo 8. Má rýchly štýl hry. Patrí medzi Assassin typ Brawlera. Rýchlo zostane nepriateľovi a rýchlo ho zlikviduje. Číslo 9. Jeho dizajn obsahuje na Bruce Lee filmy. Animácia, pózy a ich zvuky sú inšpirované klasickými kung fu filmami. Fakt číslo 10 je obľúbený v kompetitívnej hre. Mnohí profesionálni hráči ho používajú pretože dokáže rýchlo zmeniť priebeh zápasu. A sme na konci videa. Nezabudnite mi napísať do komentárov, akého brawlera chcete ďalšieho a nezabudnite dať like a odber a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Čaute.